Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Tak ako vždy, aj dnes s duškom čerstvej vody pripijam na zdravíčko nás všetkých. Je to týždeň, čo sme sa nevideli. Niektorí viete, zdieľal som na Facebooku, že ma na týždeň vypli po mojom príspevku ohľadom HPV vakcíny a bolo dobre zistiť, že cenzúra funguje a vždy tam, kde im vstúpite na otlak tí, ktorí budete chcieť na túto tému uh, diskutovať, tak vidíte, že cez tieto médiá to nejde. Preto hovorím, bude veľmi dobré, keď si otvoríte účet na portáli znovuspolu.com, kde vždy zdieľam videá a budem zdieľať videá, ktoré sa už na týchto bežných sociálnych sieťach zdieľať nedajú keď sa preženie niekde vo svete tsunami, tak príbeh ani zďaleka nekončí tým, že to tsunami utichne. Vtedy sa v podstate všetko len začína, pretože sa začínajú zisťovať príčiny, prečo sa to stalo. Začínajú sa zisťovať príčiny, prečo ľudia na to neboli pripravení. Začínajú sa zisťovať veci ohľadom ochrany, prečo sme nedokázali ochraniť ľudské životy alebo materiálne statky. Začínajú sa hľadať a vyhodnocovať počty obetí. Začína sa plánovať obnova toho najpodstatnejšieho, či sú to potraviny, voda, základné veci pre prežitie. Prichádza poučenie, lebo keď nepríde poučenie, zajtra sa môže tá istá situácia zopakovať s rovnakými následkami. Začínajú sa plánovať nápravy a samozrejme je z toho vyvodená aj zodpovednosť, prečo. K tomuto všetkému vlastne došlo. Za posledné roky sa svetom prehnalo tsunami genocídy, zabíjania ľudí a tak otvorene, ako o tom hovoria tí, ktorí to zorganizovali, tak otvorene musíme o tom hovoriť aj my. Okamžite po ňom, po tomto tsunami, sa svet absolútne zmenil. Zmenil sa v tom, že ľudí na Zemi rapidne ubúda každým jedným dňom. A každý, kto pracuje na, štatistick na štatistickom úrade, všetci, ktorí dochádzajú k tým jednodenným štatistikám, by mali dávať svetu najavo, čo všetko sa deje a čo všetko je inak, ako bolo pred dobou covidovou. Ten svet sa zmenil aj v tom, že každý jeden deň poškodených nielen na majetku, ale na zdraví pribúda. Preto je dnes oveľa jasnejšie vidieť, kto kam kráča, či už si to ty, či som to ja, či je to úradník, či je to policajt, či je to vojak, či je to úradník. A zrejmejšie je to v tom, lebo vidíme dve skupiny. Jedna skupina sa tvári, že sa nič nestalo a druhá skupina naozaj robí všetko preto, aby zistila, prečo sa to stalo, kde zlyhala ochrana, kde a aké obete sú, vyvodzujú z toho poučenia, organizujú a robia všetko preto, aby sa urobili nápravy, ale čo je najdôležitejšie, aby sa pred zodpovednosť postavili tí, ktorí za to zodpovední sú. Každý svojou mierou, pretože každý z nás má za to svoju zodpovednosť. Keď to dám do takej skratky, oddelujú sa z babely od statočných, vlasti zradcovia od skutočných vlastencov a obchodníci s ľudským zdravím sa oddelujú od tých, ktorí či už ako vedci, lekári, odborníci, ale aj bežní ľudia, ktorí sa naozaj snažia urobiť to najlepšie pre dobro a záchranu ľudí, sú práve tá skupina opačná. V týchto dňoch, týždňoch a mesiacoch sa píše naša ďalšia história. To, čo robíme dnes, sa odzrkadlí na zajtrajšku. Svet nepôjde s otrvačníkom blahobytu, tak ako sme na to boli naučení pred dobou covidovou. Chcem sa s vami podeliť o príbeh skutočný, pretože o pár dní postavia tu na Slovensku pred súd statočného mladého muža Slováka, ktorý odmietol tak, ako prisahal konať počas covidu protizákonne, keď príkazy zadával duševne chorý politik proti svojmu vlastnému národu. Mladý muž s rozvahou povedal svoje veľké nie protizákonnému a proti ľudskému konaniu a za to ho chcú odsúdiť. Dňa 11.4. je pre mňa povinnosťou byť účastný tohoto súdu. Lebo tento mladý, odvážny muž, vojak, povedal nie násiliu, povedal svoje nie zločinom, ktoré mali byť páchané na mne, na tebe a na našich deťoch. Urobil to samozrejme v prvom rade, ako každý odvážny človek, hlavne pre svoju česť, ale zároveň to urobil pre nás všetkých a tým, ktorí to neurobili, ukázal, akí zbabeli vlasti zradcovia sú z nich a že svoju prísahu nedokázali v tak dôležitom momente dodržať. Tohto mladého muža chcú odsúdiť na 5 až 15 rokov za to, že nekonal protizákonne, za to, že nechcel konať proti ľudskosti a za to, že sa postavil proti nezákonnostiam. On nás o nič neprosí. Ale mali by sme podľa mňa byť s ním a podporiť ho. Lebo ak necháme takéto ohavné zločiny bez súdu, a naopak súdiť budeme hrdinov, ktorí stoja za našimi životmi, tak podľa mňa sme čistí blázni a nič iné ako bič a otroctvo si naozaj nezaslúžime. Pod týmto videom nájdeš všetko, čo treba k tomuto príbehu. Nájdeš tam deň a termín súdu a možno na základe svojho rozhodnutia aj zistíš, čo vlastne v takýchto situáciách ty sám cítiš a hlavne, kto naozaj si. Tu sa ukáže, či sme hodní pomoci, či sme hodní hrdinov, ktorí nám môžu pomôcť v ťažkých chvíľach. Preto hovorím, že pokiaľ v tejto krajine sa chcete dopatrať svojich práv, pokiaľ sa chcete dopatrať toho, čo vám patrí, a nemáme inú možnosť, Hlavou štátu musí byť človek, ktorý má právo a zákon vo svojom maličku. Preto sa dobre zamýšľajte nad všetkým, čo sa okolo nás deje. Netvárte sa, že sa vás to netýka, pretože všetci sme na tejto lodi, ktorá sa potápa s nami všetkými. Pripíjam na každý zdravý úsudok, pripíjam na každého, kto príde na toto súdne pojednávanie, pripíjam na každého. Aj kto urobil chybu, ale si ju dokázal priznať, pripíjam na každého, kto dnes verejne poukazuje na veci, ktoré sa stali proti nám všetkým, proti ľudskosti a na ktoré mnohí doplatili svojimi životmi. A pripíjam duškom tejto čerstvej vody na to, aby sa ďalšie generácie dozvedeli, kto bol vlasti zradca, kto nás zapredal? Kto nás obetoval na experimenty tak ohavného charakteru, ktorý tu ešte v novodobej ére človeka nikdy nebol? A zároveň, aby sa nové generácie dozvedeli, kto boli hrdinovia tejto doby. Na zdravičko.